Čus, vítam vás z môjho videa. Dneska si ukážeme tak narýchlo moju pyrotechniku na 2025. Je to plná krabica. Vybral som si teraz takú, nie takú pyrotechniku, takú hlučnejšiu. Tak, no, ukážeme si. No a samozrejme máme to v boxe a prvé čo tu mám, tak takáto detská sada od Pyro SR za 10 €. Bolo to ešte v zľave. Je to vedelo zaujímavé, tak som dal do košíka. Ďalej, toto, bohužiaľ z Lidl, Abracadabra. Chcel som teda radšej, aby to bolo z Kauflandu, ale v Kauflandu to nemali. To som mal minulý rok, ale nenatočil som to. Bolo to celkom sranda a prišlo mi to zaujímavé, prečo to nedá do košíka aj tento rok. Ďalej, toto, neviem či budem púšťať, to sú len toto, z Billy. To sú iba také party fontánky na torty, takže to je iba tiché. Ďalej, no, toto je také zaujímavejšie, toto mi dala susedka, petardy, a len taká zaujímavosť. To sú prošlé petardy, čo mali byť v roku 2020, do 8.2020, ale ešte stále fungujú, ale neviem, či to budem používať kvôli tomu novému zákonu. No, toto je dáček od Pyro SR, takáto fontánka, kategória F1, neviem o čo to má čakať, ani bolo to všetko prelepené, ale vypadá to zaujímavo. No, včeličky. Mne sa hrozne páčia veci, ktoré také letia, sú takéto srandy. 15 kusov je tam a malo by to pekne letieť. Ďalej, Doom for Kids, to je taktiež asi nejaká taká prča malá. Tu sú také, vyzerá to petarda, ale nie je to petarda, také originálne. Sú to len takéto hovadinky, čo vystrelia a tak pukajú. Ďalej, rotáčik, to je proste zlatá klasika. Točí sa to, nič na tom nie je špeciálne, ale je to stále dobré. Takže, mini fontánky ďalej. To sú takéto srandy. Je to taká tišia pyrotechnika a pekne to chrlí. No, Dubum Nano. To neviem, či stále budem používať. To sú takéto šujky malé, petardové. Áno, kvôli tomu zákonu. Na to až môžem zabudnúť používať. Ďalej, no toto som mal dymovnice, ale bohužiaľ z tohto tu len toto zostalo. No, meteority za 63 centov, čo lepšie si kúpiť. To sú takéto, no, granule, alebo ako tam hovoria, za vajíčka. Je to dobrá sranda za 63 centov. No, prskavky to mám od minulého roka. To je nič špeciálne. A teraz zlatý klinec roka. 50 kusov pískacích raketiek. To nesmie proste chýbať, to sú úžasné veci, ja som si ich hrozne obľúbil. No, ešte si ukážeme, jak to vyzerá nejak, ja som sa nesnažil nejako to pouspradať, tak nejak takto to vyzerá, to taký bordel, no môžem to odkladať až naspäť. No tak toto bol koniec, máte sa dobre a čus.